sun shines on and the wind is cool. Yeah, it's calling me. And maybe I'll just give in. It's time to keep. Čaute motorajdiaci, vítajte pri najnovšom teste z dielne motorajd.sk. Teraz sa pozrieme na jednu zaujímavú novinku, ktorá prišla na svetlo sveta, alebo len prvé informácie na jeseň minulého roka. A my tu máme už prvý kúsok, ktorý len teraz dorazil na Slovensko. Je rok 2021 a pozeráme sa na nový Royal Enfield Meteor 350. Je to úplná novinka od podlahy, nová motorka, ktorú Royal postavil. Samozrejme aj pre svoj domáci indický trh, ale aj pre Európu. Keď možno viete alebo neviete, Royal je vlastne značka, ktorá funguje v Indii, ale má svoje základy a vznikla vlastne kedysi dávno v Anglicku. A teraz táto indická spoločnosť vlastne v posledných rokoch vlastne vytvorila nové dizajnové a vývojové centrum v Anglicku a tam vlastne vznikajú nové modely. Už sme testovali dvojválec od nich napríklad, alebo model Himalayan. A Meteor je ďalším takýmto novým modelom, ktorý síce nadväzuje, čo sa týka dizajnu a iných vecí, na bohatú históriu značky, ale je komplet nový motor a celá motorka je hodne dobre spracovaná tak, aby zaujala aj európskych zákazníkov. Tak si ho poďme pozrieť bližšie. Meteor 350 je teda stelesnením toho, ako si vo firme Royal Enfield predstavujú malý kompaktný cruiser. Je to, treba povedať, že v Indii je to veľmi populárna kubatúra a Royal tam aj v minulosti mal veľmi dobre predávanú 350-ku. Toto je vlastne úplne nová generácia, ktorá je postavená od podlahy úplne na novo. Začne motorom pre Royal typický stojatý jednoválec, rozvod SOHC. Má pomerne vysoký zdvih, tým pádom aj tie parametre sú pre cruiser úplne vynikajúce. Nie je vysoký výkon, ale skôr je to taký motor, ktorý má krutiak a skôr je to motor, ktorý ťahá pekne od spodu a v strede. Čo sa týka parametrov, tak máme 27 Nm a 20 koní. Veľmi také zaujímavé vozenie. Ďalej, čo sa týka motorky, úplná klasika. Klasický trubkový rám, veľmi pekná kvapkovitá nádrž, nízko položené sedadlo, len 765 mm, takže aj pre baby alebo jasov nižšieho vzrastu veľmi dobré. Vzadu klasická kývka, dvojica tlmičov, vpredu klasická vidlica, žiadne veľké experimentovanie. 19-ka, 17-ka koleso. Môžem trošku predviesť aj ten posed, naozaj aj jazdci nižšieho vzrastu bez problémov z Meteora dosiahnu na zem. Nádrž má 15 litrov a celkovo motorka plne natankovaná, hmotnosť 191 kg. Je to celkom dosť. Tiež úplne neviem, kde sa tie kilogramy nazbierali. Je treba povedať, že ale vďaka tej nízko položenému sedlu a celkovo asi aj nízko položenému ťažisku veľmi ľahko a veľmi dobre ovládateľná motorečka, či už do mesta alebo na okresky. Čo sa týka výbavy, je to vcelku pekné a zaujímavé. Samozrejmosťou je ABS-ko, ktoré je dnes povinné, ale Royal tu má potom aj ďalšie vecičky. Má to antihopovú spojku, má to LED osvetlenie, aj vrátane denného osvetlenia, samozrejme LEDkové svetlo je aj vzadu. Prístrojovka je klasický analog. V strede má malý displej LCDčko s bežnými trip údajmi, dvedenné počítadla a tak ďalej. Prepína sa to malým tlačítkom dokonca tu na vpredu na riaditkách. Vo výbave nájdeme aj USB konektor, klasické USBčko, nachádza sa tuto na ľavom riaditku, je zakryté takou vodeodolnou krytkou a
taká zaujímavosť naozaj v tejto cenovej kategórii a medzi takýmito motorkami je tento malý budík, ktorý je tu vedľa. Je to malé TFT-čkový displej. Volá sa to Tripper a má to takúto funkcionalitu, že sa to dá veľmi jednoducho spárovať, spojiť s aplikáciou v mobilnom telefóne, či už Android alebo Apple. V tej aplikácii si veľmi ľahko nájdete nejaký cieľ, nejaké miesto, kam sa chcete dostať. Spustíte si vlastne navigáciu, ten telefón si odložíte, alebo v prípade, že si ho spojíte aj s prilbou, tak môžete počúvať tie navigačné inštrukcie, ale tu na to nebudete ani potrebovať, pretože tento displej ukazuje vlastne veľmi jednoduché navigačné pokyny na to, aby ste trafili do svojho cieľa. Veľmi jednoduché a veľmi dobre to pasuje aj k tejto motorke a myslím, že je to super takým spestrením tej inak zaujímavej výbavy. Tak určite najviac vás zaujíma, ako Meteor jazdí. Ako som už spomínal, nízky posed a veľmi dobrá taká až hračkavská ovládateľnosť celej motorky. Toho predurčuje na to, aby jazdil v meste a hlavne po okreskách úplne na diaľnicu a veľké cestovanie to nebude, to je úplne jasné. Máme tu posed taký cruiserový, to znamená pohodlné sedlo aj s takou opierkou, povedzme, že pre zadok, s takým tým vykrojením. Stupačky nie sú nejako šialene vpredu, ale sú vpredu, iba tak mierne, takže mám príjemný uhol kolien a príjemne tvarované riaditka, nie sú nejako vysoko, široko a tak ďalej. Veľmi dobre, rozumne spravené, rovnako to radenie peta špička je také pohodlné. Až tak veľa radiť na Meteore netreba, samozrejme tým výkonom zase úplne šialene neoplýva. Na okreskách dokáže pekne jazdiť medzi štvrtým, si vystačíte iba so štvrtým a piatým kvaltom v tej dedine, v tej obci, dať štyrku, prekruizrovať si tú obec, na tej štyrke trošičku ho rozbehnúť, hodiť si tam peťku a takto sa viete úplne krásne voziť. Ak sa držíte v strede otáčkomera, je 80, ak sa držíte okolo tejto rýchlosti, na tej peťke má to ten krásny zvuk, a je to vtedy taká tá motorka, ktorá je úplným balzamom na dušu v dnešnej uponáhľanej, takej pretechnizovanej dobe, kedy sa môžete jazdiť úplne že na pohodu. Tá pohoda z tej motorky samotnej totálne srší a to je to, čo vie najlepšie cruiserovať. Je úplne verná tomu, že ako tento model pomenovali, alebo do akej škatule ho, do akej kategórie ho sám výrobca dal. Boli sme zvyknutí, že cruisere musia byť veľké objemy, velikánske, ťažké, povedzme, že aj nemotorné stroje s veľkým vidlicovým dvojvalcom, takisto sa na nich nejazdilo rýchlo, aj keď to malo strašný krútiaci moment. Meteor to robí nejako inak, ale to samotné cruiserovanie, tá myšlienka tu krásne funguje. Čo sa týka maximálky, tá bude podľa mňa niekde okolo 120. Úplne som sa tam netlačil a neskúšal, keďže toto je úplne prvý kúsok, ktorý dorazil na Slovensko. Ale len pred pár dňami vybalený zo škatule a nie ešte úplne zabehnutý. 110 som išiel, ale ako vravím, medzi 80 a 100 sa tá motorka cíti najlepšie. Vtedy je príjemná jazda, príjemný zvuk. Veľmi dobré je na tom aj podvozok, či už solo, alebo aj dvaja. Odviezli sme sa aj dvaja. Veľmi dobre tlmi tie nerovnosti našich ciest a hlavne nedostával som od podvozku, hlavne od zadného kolesa, nejaké nepríjemné kopance, aj keď som trafil tie diery, ktoré na našich cestách sú a ktorých je neurekom. Rovnako aj spolujazdec si to pochvaľoval v tomto smere, čo typicky u cruiserov nie je úplne, samozrejme vychádzajúc z toho aj, že to má menší zdvih a aj to, že ten tlmič je väčšinou priamo pod zadkom uchytený, takže niekedy tie rázy tam vedia byť lepšie. V tomto smere vynikajúca práca. Čo sa týka brzd, žiadne problémy, dvomi prstami ľahko ovládateľné, vaše brzdenie stráži systém ABS, takže super aj pre začínajúcich jazdcov, ideálne koncipované na takúto motorku, žiadne ostré brzdy, ale bez problémov s nimi spomalíte, ako budete potrebovať. Páči sa mi celkovo, keď na tej motorke sedím a jazdím, tak sa mi strašne páči ten budík, ten výhľad na neho. Viem, koľko idem a je to analóg, veľmi pekne to pasuje k tej motorke. Na moje prekvapenie, aj keď nie som fanúšikom všetkých tých moderných TFT-čiek a neviem čoho, že dnes testujeme motorky a aby sme pri tom strávili pol dňa pripájaním mobilu a neviem čoho všetkého, tuto to bolo, čo sa týka toho Trippera, fakt jednoduché, rýchle spárovanie, našli sa opísanie nejakého 6-miestného kódu na to, aby som si spároval mobil, spojí sa to rýchlo. Na to, aby som vyskúšal, ako dobre alebo zlé je to navigovanie iba pomocou tých šípok, tak som to spravil tak, že
priateľke som dal mobil, aby vybrala akúkoľvek adresu v meste, ktorú som ja nevedel, aj keď to mesto poznám, ale vlastne som nevedel, kam idem. Spustili sme tú navigáciu, hodili mobil do ruksaku a išli sme tam. A v podstate pri rozbehu tej navigácie, ak neviete, že kam idete, samozrejme za normálnych okolností si to pozrieš v mobile, že hneď z toho parkoviska, z toho miesta, kde stojíš, ideš doprava alebo doľava. Ja som to v tej chvíli nevedel, pretože mi to ukázalo len nejakú šípku, ale nevedel som, ktorým smerom sa pohnúť, hej. Takže taká divná situácia, ale v reálnom svete nehroziaca. A jak som sa pohol, tak aj rýchlo to prepočítalo, lebo som sa pohol, povedzme, že opačným smerom. Hneď to prepočítalo, má to tam taký pekný točiaci sa ako keby kompas, kým to prepočítava. A pekne vám to ukazuje tú šípku a metre do tej šípky. A ako sa tam blížite, tak tá šípka sa ako keby urobí prázdna a začne sa tak pomaly plniť takými dielikmi, že keď je tá šípka plná, tak už ste presne v tom mieste, kde treba započiť. Čiže ako som sa pohol, začalo to navigovať, tak úplne bez problémov cez celé mesto ma to previedlo a dostali sme sa priamo na adresu, kde sme chceli. Čo sa týka tej navigácie, to sú vlastne Google mapy, takže musíte byť online. To, či sú dobré alebo zlé, to záleží od samotných map Google. Takže tam to nie je akože keby záležitosť Royal Enfield. On vlastne spravil ako keby len tento externý displej a tú samotnú navigáciu zabezpečuje teda Google. Aj tie hlasové pokyny boli v anglickom jazyku. Samozrejme, tie som len počul z toho mobilu. Keby som si to spároval s prilbou, tak by som ich počul aj do prilby, ale v rámci tohto testu, ktorý som spomínal, som naschvál teda nepočúval hlasové pokyny, ale išiel som iba podľa týchto šípok. Takže veľmi zaujímavá, jednoduchá vecička a myslím si, že veľmi vydarená. Mám rád jednoduché a funkčné veci a toto spĺňa presne to. Maličký displej, ktorý ešte aj dizajnovo vlastne pasuje. Pokiaľ nemáte tú navigáciu pustenú, tak na tom displeji vidíte hodinky. Čo mi trošku chýbalo, že práve keď tú navigáciu spustenú mám, tak si neviem prepínať nejako tie informácie. Vidím tam iba vzdialenosť celkovú a vidím tam vzdialenosť do najbližšej odbočky. Neviem si prepnúť nejakým tlačítkom, koľko je hodín alebo čas, kedy napríklad prídem do cieľa. To je možno taká škoda, že mohlo to mať jedno tlačítko, ktorým by sa dalo rolovať tam možno viacero skrínov, kde by to bolo. To som sa trošku teda zbytočne možno aj rozkecal od tejto navigácii, ale musím povedať, že ako som ju vyskúšal, tak som ju vyskúšal potom hneď niekoľkokrát a vždy to fungovalo veľmi pekne. Aj keď som vedel, kam idem, tak som si to pustil len preto, aby som to testoval. Meteor je teda veľmi príjemné jazdenie, ktoré vás vytrhne z tej doby, kde sa všade ponáhľame. Je to motorka, na ktorej som si perfektne oddychol, zrazu som sa neponáhľal nikam. Odviezli sme sa na zmrzlinu, niekam sa okúpať a tak ďalej. Veľmi, veľmi príjemné také vozenie, kedy vám je jedno, že či vás niekto obieha, alebo že koľko je hodín. A v príjemnom takom zvukovom prejave sa dostanete tam kam chcete. Meteor je vlastne už tu v Európe, je dostupný v troch prevedeniach. Fireball, Stellar a Supernova sú tri prevedenia, toto je to stredné. Fireball je taký holý, bosý, jednoduché kolesa a bez doplnkov. Ten stredný model má napríklad, ten teraz sedláme, má už iné farby a má napríklad túto opierku pre spolujazdca a tá Supernova je najdrahšia a má ďalšie doplnky, má dvojfarebné lakovanie, má tiež túto opierku, má nejaký plexištít a tak ďalej. Dobrá správa je, že všetky tri sa vlastne cenou dostávajú pod 5000 eur. Čiže aj ten najdrahší, najvybavenejší dvojfarebný model je za 4990 eur. Takže určite zaujímavá cenovka. V tomto prípade to Royal vsadil na to, že urobil povedzme, že modernú motorku s klasickým dizajnom Cruisera. Nie šiel až tak úplne šialene do retra, čiže je tu aj tá modernejšia technológia, aj LEDky, aj tá navigácia a celé to zabalil do veľmi pekného okula hodiaceho tela s príjemným motorom, ktorý má charakter, vibrácie, pekný bublavý zvuk a robí vlastne svojmu majiteľovi alebo majiteľke radosť. Ideálne postavený, ako vravím, pre človeka, ktorý sa nikam neponáhľa a chce si užiť na motorku, chce si užiť jazdu na motorke takým tým svojím oddychovým spôsobom a cruiserovať si po cestách. Čiže presne tak, ako má cruiser vyzerať. Myslím si, že v tomto smere sa to Royalu určite že podarilo. Týmto by som chcel samozrejme poďakovať firme Kamoto Košice, ktorá je importérom Royalu.
pre celé Slovensko. Royal si inak môžete pozrieť vo viacerých predajcoch po celom Slovensku. Takže odporúčam, čo skoro tam už bude, pozrieť sa aj na nový Meteor 350, ak vás takáto motorka zaujíma. No a už štandardne ďakujem aj vám za to, že sledujete naše videá a naše testy na stránke motorride.sk a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne, pozdravujem vás Avia. Čauko!